Dobrý deň. Taj. Nesmierne rád, že sa tu dnes stretávame pri tomto slávnostnom poklepaní základného kameňa križovackých prirástov. Doprava je jednou z kľúčových priorít tohto Lipianského samosprávneho kraja, obzvlášť v tomto volebnom období. Vo všetkých našich okresoch sa snažíme skvalitňovať a hlavne, aby sme zbezpečňovali našu infraštruktúru, preto sme sa rozhodli aj v tejto našej aktivite pokračovať. Za 2 roky sme zrekonštruovali 350 km ciest, opravili sme 45 mostov a v tomto trende dámy a páni naďalej pokračujeme. Pre nás veľkým potešením a cťou, že naša firma TVK Company SRO môže realizovať tento projekt, ako je okružná križovatka konzumčný objekt Nitra Michalovce. Stavba okružnej križovatky Mlynáre-Lužianky je teda týmto aktom slávnostne spustená. Dajme si ešte pripíju. Len zopakujem, že počas prác prosíme všetkých ľudí, ktorí budú prechádzať týmto miestom, aby dodržiavali bezpečnostné pokyny stavebníka, predsa len ide o stavenie stôl. Treba si dávať pozor. Takto celý rok dúfam, že sa tu stretneme a budeme